Mladý Poliak Januš nedokázal zabraniť tomu, aby s ním a s jeho ženou išla na dovolenku aj svokra. A preto čakal na svoju príležitosť, aby jej to osladil. Jeho chvíľa prišla vtedy, keď si svokra rozčítala hororovú knihu, ale v polovici ju čítať prestala, lebo vraj takú hrôzu čítať nebude, a hodila tú knihu do mora. Januš tajne kúpil ten istý horor, ponoril knihu do vody a takú mokrú ju v noci položil svokre k posteli. Ráno sa celý hotel prebudil na hrozný vresk, ktorý svokra spustila, keď tú knihu tam zbadala. Počúvajte, ja vám musím hneď povedať, ja mám tak čerstvý zážitok tejto téme z tohto leta z dovolenky. Išli sme v takom pre mňa ideálnom zložení. Ja, manžel a dcéra naša už... Ja som myslel, že ja za svokra. Dospelá, zrelá žena. Pokukoval tam za ňou taký starší Grék. A raz jej povedal, že sa rozprávali a tak, aj sme tak sedeli, sme to aj počuli trošku, ale ona nám to potom presne povedala, že sa jej opýtal, že prečo si robí také problémy, že je to také zvláštne, že proste, neviem, že si vlastne ubližuje, kazí si dovolenku, že dobre, tak ide s mužom, hej, je trošku starší, ale dobre, však proti gustu, ale zobrať aj svokru. Chápete to? Ja som vlastne jemu pripadala ako môjho muža mama. Tak jasne. Zas také smiešne to není. Vážne sa mi toto stalo.